Hunculík, Áno. prečo vlastne zdobíme stromčeky? No, to bolo veľmi dávno. V jednej krajine, v jednom mestečku, si ľudia na námestí na Vianoce ozdobili jedličku. S ozdobami, ktoré našli doma. Jablčka, oriešky, šúpolie a všetkým sa to veľmi páčilo. Neskôr si začali ozdobovať stromčeky aj doma. No a nakoniec sa to rozšírilo do celého sveta. A tak si zdobíme stromček dnes aj my. Aha, zvonček. Aký pekný. Ale nezvoní. Prečo nezvoní? No, pretože to je zázračný zvonček. Zázračný? Poviem vám tajomstvo. Tento zvonček zazvoní, až keď Ježiško porozdáva všetky darčeky pod stromček. A keď zazvoní, všetci vedia, že tu bol Ježiško a sú tu Vianoce. Aha. No, to preto nezvoní. Zazvoní až vtedy, keď príde jeho čas. A kam ho dáme, aby sa mu nič nestalo? No predsa na stromček, aby ho bolo počuť do celého domu. Nezabudni na nás. Zvoň mi zvonček vianočný, zazvoň aspoň raz. Nech aj hviezdy začujú tvoj zvonivý hlas. Zvoň mi zvonček zázračný, zacinkotaj zas. Nech láskavé Vianoce prídu medzi nás. Cilili, cilili, bim bam. Cilili, cilili, bim bam. Zvonček ani netuší, ako štípe mráz. No Ježiško s darčekmi zababuší nás. Zvoň nám zvonček do duší, zazvoň aspoň raz. Nech už prídu Vianoce a zazvonia v nás. Cililim, cililim, bim bam, bim bam. Cililim, cililim, bim bam. Cililim, cililim, bim bam, bim bam. Cililim, cililim.